Takže zdravím vás, Kelso, vravím, dávam te freestyly, stále sa bavím, v talente presne tak, more v jojke, presne tak, všetci rýchlo sem, poďte, a stále si dávam te freestyly, lebo to mám v sebe, lebo ten rap sa vo mne hneď strebe, a preto idem sem, keď rapujem v telke, a už vidím tie tváre urazené, fakt meké, niekde na diskotéke, a preto dávam tracky, a preto dávam ich rovno freestylom, lebo som svätý, lebo ti poviem, aký je ten freestyle, priznal, aby si pochopil, stále má ten freestyle význam, preto robím to pre týchto ľudí a pre tie decka, aby makali, brigadovali, by mali plné vrecka, a preto poviem, ako to je, nerobte zlobu, hlavne keď si to predstavím na túto dobu, a všetci presne tak, že televízia, joj, preto ti to vravím, že dáva tu kesi rytm flow, preto ma to baví, preto som urobil show, a preto milujem, keď vidím tých ľudí baviť sa, wow, a bez obav, je to ozaj riadny stav, toto je Kelso pre Jojku, úplne bez obav, čo ti na to poviem, veľký páni, ďakujem veľmi pekne ešte raz, na rep namotaný. Díky moc.